Volal si ma, pane? Áno, Elize. Prisahaj mi, že pre Izáka nevyberieš ženu z Kanána, ale pôjdeš do mojej vlasti a vyberieš mu ženu od mojich príbuzných. A čo, ak žena nebude chcieť ísť do našej krajiny? Mám priviesť Izáka za ňou? Neopováž sa tam priviesť môjho syna späť, veď Boh ma už odtiaľ priviedol a prisahal mi, že túto krajinu dá môjmu potomstvu. A preto, ak nebude chcieť ísť žena s tebou, si zbavený prísahy. Pane Bože, Boh Abraháma, som pri studni a pozorujem ženy tohto mesta, ako načírajú vodu. Prosím, ukáž mi tú, ktorá bude vhodnou manželkou pre Izáka. Daj sa mi napiť. Napiť sa, pane, a napojem aj tvoje ťavy. Či asi, mohol by som byť hostom v dome tvojich rodičov? Som dcéra Batuel, syna Melchy, ktorá ho porodila na choru. A miesta máme dosť. Buď zvelebený, pane. Poď požehnaný, pánom. Nestoj vonku. Máme dosť miesta pre teba aj pre ťa. Nech sa páči, ponúkni sa. Nebudem jesť, kým nevysvetlím cieľ svojej cesty. Môj pán Abraham ma požiadal, aby som vybral manželku pre Izáka. A jeho Boh, nech je požehnaný na veky, ma privedol k Rebeke, a do tvojho domu. A teraz žiadam odpoveď. Dáš Rebeku za manželku pre Izáka? Táto vec vyšla od Boha. To je, čo ti nemôžem povedať ani áno, ani nie. Pozri, Rebeka je pre tebou. Vezmi ju, nech sa stane ženou tvojho pána Izáka. Nech je zvelebený pán Boh môjho pána Abrahama, lebo na ňo sa dá vždy spoľahnúť.